Ahojte ľudia, dneska sme tu pri novej sérii Dúhová farebná škôlka. Vítajte po videu, nezabudnite dať like, odber a k tomuto videu si niečo dobrého dajte k jedlu alebo k piťu. Môžeme začať. Zobudiť. Srdiečko moje, stávaj! Mne sa nechce ísť do škôlky. Ale musíme ísť. Poď sa napapať. No dobré. Urobila som ti cerálie s mliekom. Nedotiahneš. To mi je jedno. Mňam. Mňam. No dobre, Zlatko, idem ti zaviesť do školy. Zober si len veci. Toto čo je? Nič. Zober si veci a poďme do školy. No, príde táto Anetka. A ešte nám tu niekto... vy ste tu len... Iba vy ste tu? Takže ešte na jednu musíme počkať. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Ahojte, detičky. Dobrý deň. My ideme do videnia. No dobre, deti, pozorajte sa, či sme tu všetci. No dobre, poďme. Dovnútra. Poďte. Deti. No dobre, sme tu všetci. Každý má podľa abecedy je leto, takže ste si nemuseli doniesť ani čiapky. No dobre, tak vyložte mi veci. Tak, poďme do kúpeľne. Wow, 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 wow. Je to tu pekné, je to tu pekné. Jej, pekná škôlka. No dobre, sme tu všetci deti. Tak si dajte veci. Si sem dajte pasty. To je jedno, aké máme. Ale nech má každý. To je jedno, akú máte. Vy máte také isté? Nevadí. No dobré. Zavezte si uteráčiky od tieto. Ak máte každý tak isté, ako som rodičom písala, tak to je dobré. No, dobré. Ešte ja nemám pastu. A ešte ja. No dobre, dáme si ešte sem kefky. No dobre. A detičky, ešte si pôjdeme pyžamko dať a pôjdete sa hrať. Ale ešte mi budete musieť povedať mená, ako sa voláte. To je jedno, aké pyžamka máte, lebo vy máte také isté čísla, máte také isté. Neviem prečo, ale dobre. Bože, nejde to. Čo tu nejde?
Nejde to, tak toto zoberiem. No dobre. Takže všetci si poďme zaniesť veci. Zakvačíme podľa besedy. Aj vy, chlapci. My sa chceme už hrať. Pani učiteľka. No dobre, deti, ideme sa zoradiť podľa abecedy. Takže prvá by mala byť červená, oranžová, žltá, zelená, modrá a fialová. Takže, ako sa voláš, červená? Ja som Sára. Ja som Max. Ja som Jakub. Ja som Dávid. Ja som Aneta. A ja som Katka. A ja sa volám Mária. Ó, pekné meno. No dobre, choďte sa hrať a ja vás tu budem pozorovať. No dobre. Budeme kamarátky? Áno, dobre, tak sa poďme hrať. A tu babiky nemajú. Učiteľka, tie babiky kde máte? Poďme sa hrať s týmito, ako sa to volá, s mečmi. No, dobre. Tak ja si zoberiem. Ježiši. No dobre, mohlo by to aj stačiť. My by sme ešte chceli vedieť, čo je tam hore. Pani učiteľka! No, čo je? Chceme vedieť, čo je hore. Toto chcete? My sa nevieme, čo hrá. My nevieme, čo sa máme hrať. Tak tu máte slime. Alebo sa hrajte hocičo, čo tu máme. Keď tu je to nuda. Wow! Toto je super. Poďme si to na stôl. No dobre, deti, tak keď na stôl, tak na stôl. Jej. Toto čo je? A to je jedno, hrajme sa. Poďme si vybrať hračky. Takže vyťahneme všetko. Ako sa voláte? Ja som Jakub a ja som Max. Ja som Dávid. Čo keby sme mohli byť všetci traja kamaráti? Dobre. Ja si zoberiem oranžové auto. Ja budem mať žlté auto. A ty maj takéto. No, tak poďme sa hrať na koberec. My chceme takéto auta. Dajte nám. Nedáme vám. Dajte. Ide si ani po sebe neobrataní. Nemali by sme byť také zlé. Chlapci, poďte sem. Čo je? My vám to prepáčime, ale my chceme tieto auta. Čo keby sme sa hrali spolu? No dobre. Ty máš toto a ty maj toto. Jaj.
sorry, ale nemáme už. Jupi, toto je super. Deti, upracte si veci a ideme obedovať. Ale my nechceme ísť spať a jesť. No dobre, upracme to. No, tak ja to dám sem. A toto ste si ešte neupratali, dievčatá. Tak to nájde. No dobre, tak ideme podľa ABCD. No dobre, tak ja viem, čo vám dám. Deti, papajte. Dobre, dajte mi, deti. A teraz pôjdeme každý povinne na WC a budeme si zúbky umyť. Takže do radu. Viete, ako ide rad? Podľa ABCD? Nie podľa ABCD, ale podľa farieb. Áno. No dobre. Takže, dokým sa Sára bude na vecku, tak vy si aspoň umiete zuby. No, dobre. Ale neprezliekajte sa, alebo vy už choďte spať. Aj ty, Jakub, choď spať. Ja chcem ísť na hornú. No dobre, deti, ja sa s vami lúčim. Nelúčim sa, pomýlila som sa. No dobre, deti, choďte spinkať a dobrú noc. Dávame. Tak. Jo, hurá. Konečne hore. A čo, si sa už tešila? Hej. No dobre. Keď ja by som ešte spal. Ale nie, deti, ideme vonku. Jupi. Toto dám sem. Jo, jupi. Dobre, poprezliekajte sa. Ježiš, my sme sa Ty čo máš moje triko? Jakub? Max, a ty máš prečo moje? Tak sme sa pomýlili, a čo? Že to je jedno. No dobre, deti. Poďme.
Obidvoch berem, lebo všetci tak poďme. No dobre, hrajte sa a ja vás budem pozorovať. No dobre, babi, poďme sem. Jupi, poďme sa žmýkať. No, poďme mi sem. Čo idem urobiť? Keď ja neviem, ja chcem ísť domov. Ja chcem ísť za maminou. Každý sa chceme ísť. Ja budem tu. Poďme sa šmýkať. Dobrý deň, prišla som si po Katku. Nie, ale prišla som si, poď. No dobré, tak pekný deň vám želám a dovidenia. Dovi. No dobre, toto bolo nebolo nič. Dobre, hrajte sa, deti. No dobre, toto bolo všetko z nášho videa. Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri ďalšej sérii. Čaute!